Ahoj, dobrý deň. Bolo nadácia Pontis, ukazovala 7. márec 2016, pomoc nepočujúcim. Volá grantový program. Viac informácií, všetko vy môžete čítať www.pontis.sk. Bolo niekto pozerať, číta, ale ťažko ako postup písať projekt, nerozumiem, neviem. Bolo veľa pýta, preto Pontis urobí veľké stretnutie, všetci, kto má záujem. Pontis tam bude všetko vysvetľovať, ako správne postup, písať projekt, všetko vysvetlí správne slova, správny postup, všetko informácie, plus ukáže 3 dobrý projekt, môže pozerať, nápad, vzor. Kto má záujem, hoci kto ľubovoľne môže prísť. Kde miesto? Bude miesto nadácia Pontis, ulica Zelinárska. Musí pozerať mapa, hľadať. To blízko Miletičová trhovisko. Kedy a čas? Bude streda, 23. marec 2016, po obede 14:00. Ako dlho bude stretnutie? Blízko 2,5 hodiny. Všetko. Toto stretnutie bude zadarmo vstup, nemusí platiť. Bude prítomný rovnako tlmočník, všetko bude posunkovať, aby dobre rozumeli. Chceš vedieť viac, máš voľačo, otázka, informácie, môže písať Juraj Récky. Má adresa juraj.recky@nadáciapontis.sk. To všetko. Dovidenia.